Napríklad tým, že sadnete na bicykel. Zjednodušene, ak by ste sa teraz nechceli pozerať na čiernu obrazovku, pri priemernom 37-palcovom LCD televízore so spotrebou 190 W by museli na bicykloch šliapať 4 ľudia. Aj na túto tému sa momentálne bavia mladí aktivisti z Orbis Institute a cyklokoalície so slovenskými študentmi. Ich nový projekt Bike Lab zaujal aj našich gymnazistov. Oslovilo ma, že koľko energie na tých bicykloch treba vytvoriť na obyčajnú bežnú vec, ktorú využívame napríklad v domácnosti. Naším cieľom je spropagovať bicykel ako dopravný prostriedok a zároveň rozžiariť takú žiarovku vo očiach študentov, aby zamýšľali nad šetrením elektrickej energie, aby sa zaoberali svojím konzumným spôsobom života, chceli zmeniť a zároveň sa snažíme ich primäť, aby boli aktívni vo svojom prostredí akýmkoľvek spôsobom. Zo skúsenosti vedia, že práve mladí ľudia sú prístupní takýmto veciam a zaujíma ich napríklad to, že na ohriatie vody v kanvici by na bicykloch muselo šliapať 36 ľudí a spriemerované energetické náklady spoločnosti Google naznačujú, že toľko isto elektriny je minútej na jeden klik. Ja si myslím, že ľudia využívajú veľké množstvo energie, ako tu už bolo spomenuté, napríklad na to vygooglenie, teda jedno. Tak ako sú to veľké energie, ktoré som si ja doteraz neuvedomoval, takže podľa mňa by sme mali nejako zmeniť prístup k tomu. V Anglicku osvetu ekológii robí aj reality show, kde pred kamerami strávi priemerná štvorčlenná rodina nedeľu. Mali simulovaný domček v zákulisí, bola obrovská hala, kde šlapalo 50 cyklistov a vlastne vyrábali všetku potrebnú energiu, ktorú tá rodina spotrebovala v daný moment. To znamená, vždy, keď ráno vstala manželka, išla do sprchy, pustila si teplú sprchu, bolo potrebných ďalších 20 cyklistov, došiel manžel, spustil hriankovač, zalial si šálku kávy, ďalších 20 bolo treba. Sumárom dňa bolo 50 uťahaných cyklistov a prekvapená rodina, ktorej odhalili, koľko museli vydať energie na ich bežné fungovanie. Tak rodina vlastne si povedala, že keby to naozaj vedeli, spravili by sa zodpovednejšie, spotrebovali by menej energie, premysleli by si, že či perú na 90 alebo na 30, pretože tam je obrovský energetický rozdiel. No a práve s takýmto uvedomením počítajú aj realizátori projektu Bike Lab. Aby dobrý úmysel zdvojnásobili, propagujú aj zdravý životný štýl v pohybe. Ja si myslím, že cieľom je, aby bicykel sa stal dopravnejší prostriedok, ako momentálne je. A to hlavne v mestách, kde by bolo žiadúce plánovať kompletnú dopravnú infraštruktúru aj pre cyklistov. Lebo napríklad tuto v Púchove, kde som sa ráno prešiel, sú sídliska celkom príjemne napojené, veľmi pekná je tam nová časť s takou žltou zámkovou dlážbou, ako vydlaždenou pre bicykle, čo je úplne super, ale všetko to smeruje vlastne na to jedno námestie, odkiaľ sa už človek vlastne k tejto škole napríklad nemá ako bezpečne dostať, kde je obrovský potenciál ľudí, ktorí mladí môžu kľudne bicyklovať do školy a tým spraviť niečo aj pre svoje telo. Pôjdeme sa sťahovať, no tak nebudem asi chodiť viac autobusom, ako asi budem používať ten bicykel. Mňa to viac baví tá cyklistika, ako to behanie tým autobusom, lebo potom zbytočne len človek zlenivie. V Bratislave spolupráca medzi cyklokoalíciou a mestom trvá už niekoľko rokov. Snažíme sa navrhovať cyklotrasy práve po cestách, kde chodia tí cyklisti, čiže pomáhať magistrátu priamo od cyklistov, pre cyklistov. Máme rôzne komunitné cyklodielne, kde učíme ľudí, ako si opravovať staré bicykle, reparovať ich, recyklovať ich. Teóriu do praxe budú v lete prenášať aj ľudia z Inštitútu Orbis. Kína a projekcie v centrách miest, kde pozývame všetkých ľudí, aby prišli na vlastných bicykloch a upevníme ich do našich špeciálnych stojanov a vlastne budú môcť generovať tiež elektrinu. Každý, kto príde na vlastnom bicykli, bude zvýhodnený. Zároveň treba dodať, že ich ciele naplní aj každý jeden študent, ktorý z prednášky príde domov a rozmyslí si, kde a kedy zasvieti a mamu upozorní, že či operie na 30 alebo 90 je veľký rozdiel.